Dušoprávky. Tretia časť. Sila myšlienky. Na jednej tmavej opustenej ceste zastavilo auto, pretože dostalo defekt. Vodič vystúpil z auta, aby ho opravil, ale nenášiel v aute zdvihák. Naplnilo ho zúfalstvo, ale v tom v diaľke zahliadol svetielko. Bol to statok. Vydal sa tým smerom, pritom v duchu premýšľal. A čo, keď mi nikto nepríde otvoriť? A čo, keď nemajú zdvihák na auto? A čo, keď mi ho nebudú chcieť požičať, hoď ho budú mať? S každou ďalšou úzkostlivou otázkou raslo a jeho pobúrenie. Keď konečne na daný statok dorazil a sedliak mu otvoril dvere, bol tak rozčúlený, že ho ani nepustil ku slovu a zakričal na neho. Tak si ten svoj hlúpy zdvihák nechaj. Ak sa ti zdá, že na teba všetci brechajú, kričia, že ťa nikto nemá rád, skús sa možno len usmiať, milo prihovoriť a možno bude daný deň krajší.